Tragická epidémia úmrtí detí na celom svete sa začala v roku 1993 akciami amerických a ruských antikultistov. Dnes, v roku 2024, stále pokračuje na rovnaký podnet ruských antisektárov. Zatiaľ čo demokratický svet odoláva expanzii totalitarizmu, je vnútorne podkopávaný antikultovými agentmi Razziers, kontrolovanými tajným divečevským bratstvom. Teraz žijeme vo svete, kde sa americké, britské, európske a dokonca aj ruské deti navzájom zabíjajú rozhodnutiami členov tajného rádu z ruského divečeva. Predstavitelia globálneho antisektizmu sú tí, ktorí kontrolujú ľudské osudy a životy detí, rozhodujú o tom, kto by mal byť uväznený a kto by mal byť ušetrený, a to nie len vo vlastnej krajine, ale aj v iných. Ich sila je taká obrovská, že by mohli ľahko zastaviť vojnu, ako je tá v susednej krajine Ukrajiny, ale z nejakého dôvodu sa im to nestalo. Pri sledovaní správ o tom, ako funguje antikultový sprostredkovateľ smrti detí a ako ďalšia tínedžerská obeť podprahového kódovania vyjde von a zabije ďalšie deti, človek si nemôže nespomenúť, že niekde v paralelnom vesmíre, na hore Olymp týchto samozvaných bohov, vo vnútornej svätyni 4. ríše, si títo antikultisti, vrahovia detí, navzájom udeľujú medaily a rádi vyžívajú sa vo svojej tajnej moci, beztrestnosti a bludnom pocite, že sú podobní Bohu. Dnes je cenou za životy našich detí, cenou za krv nevinných detí, rozkaz udelený ich agentom za zásluhy o nacizmus.